Som bol malý, som dostal snowboard, som si dal koberček, aby som nepoškrával podlahu. Som vyskakoval na posteľ, ktorú som nakoniec zlomil. A stalo to za to? Stalo to za to. Potom som mal asi 2 roky posteľ zlepenú zlepiacou láskou. Čaute kamoši, dneska si ukážeme niečo, čo si môžete natrénovať aj doma na záhrade, aby ste sa pripravili na tú ďalšiu zimu. Poďme na to. Jackson 180 von. Na čo nám sneh? Yes? Okay, dám to 7 von. Trápno. Nie, žartujem. Nič, to Jak ešte nič? je trik, to A ešte to je slide. ešte stále trik beží, yes. To je vážne. A ešte? Neverím. No výborné, Že aký to má celé význam, to toto. Ja učím ľudí, ako majú jazdiť. A toto robím a ja chcem byť ich inšpirácia. Že by nesedeli len doma. Každý mal doma na záhrade No snowboardovať. minimálne by mali dať toto, čo ja, keď sú jazdiť toto, čo ja. Keď sú viac. Keď sú viac, musia dávať viac. Nemáš slov, čo? Spravíš také, že akože medzi triky potom dám akože fandíš mu, že jeee, dobre? Nie, to musí byť také nadšenejšie, že wow, to bolo super. To bolo super. Točí ti celú jazdu, hej? Hej, což mi celú jazdu. No poď, no poď. 4 hity. Jeden hit. Nominoval sa. Ešte 2 hity. Či bola dobre ti ide. Ó, posledná, big. Ne? Teraz. To prdáva. Takže počúvaj, by si sa mal radšej tomu venovať. Na suchu jazdiť. Hej. To je jak skôš, musíš v kuse byť. By si sa mal teraz vybrať, že sezóna v Laxe, alebo sezóna u Lacio na záhrade, tak čo by si vybral? Neviem, teraz ma baví toto. Určite si tu kúpim permicu. Z prvej. Celkom dobre som sa aj zajazdil, bo som nečakal. Som dal aj 3 von. Takže po naučenie je, že keď sa nudíš doma, tak choď na záhradu. To je určite. Choď von. To von. A vidíme sa. Vidíme sa. Letím Peto z Čechy. Čau, čau.